ako si správne zavesiť hamák, naučíme sa spolu nejaké. Tento obsahuje už aj popruhy na zavesenie, čiže tak toto nám bude sťahovať ten strom. Si aj na druhej strane hamak. Žiadne tie popruhy sú tu není. Chcete porobiť na tom lanke rôzne tie uzlíky, ako sme hovorili. Aj druhý hamak zavesený a teraz si pôjdeme ešte. Tak to spravíme raz. Môžeme si dotiahnuť, ako potrebujeme. Ako vidíte, takisto zaviazané. Nuť. By sa, keby náhodou prší, tak je dobre si to. Priatelia. Čaute. Vítajte späť na kanáli Život v prírode Bushcraft. A dneska máme krásny teplý deň a tak sme sa rozhodli, že sa vybereme schladiť troška do lesa, že tu budeme relaxovať, takže zobrali sme si dva hamaky a dneska si spolu ukážeme, keď sme už tu, že ako si správne zavesiť hamak, naučíme sa spolu nejaké uzle, ktoré sa vám môžu hodiť buď na zavesenie hamaku, alebo potom ešte si dneska spravíme aj taký prístrešok nad hamak a tiež tie uzle sa vám tam môžu hodiť. Ukážeme si, lebo hamaky sa dajú zavesiť rôznymi spôsobmi, my si nejaké ukážeme a uvidíme. Takže ak vás zaujíma také niečo, tak isto si pozrite toto video. Takže priatelia, najskôr si pôjdeme zavesiť tento väčší hamak. Tento obsahuje už aj popruhy na zavesenie, čiže to bude také jednoduchšie zavesenie.
ukážeme si a potom si ukážeme tú menšiu, tam sú není popruhy na zavesenie, tak tu si potom tiež ukážeme ako takú závesi. Tuto si to dáme a vnútri máme takéto popruhy a ideme si to ukázať. Takže predtým, ako si pôjdeme zavesiť ten hamak, si je dobre potom naštudovať nejaké veci, napríklad aký rozostup medzi stromami. Tuto je maximálne 6 metrov, to je taký väčší, lebo je to veľký hamak, takže potrebujeme väčšiu vzdialenosť medzi stromami. Napríklad tuto máme, nosnosť je 220 kg, a tento hamak obsahuje už, ako vidíme, aj tie popruhy a karabinky. Čiže to bude také jednoduchšie zavesenie tohoto hamaku, ale teraz si najskôr teda ukážeme, ako zavesiť hamak, keď máme tie popruhy. A potom si ukážeme tú menšiu a tam sú není tie popruhy. Takže ideme si zavesiť tento popruh na ten hamak. Je to úplne najjednoduchšie zavesenie hamaku. Takže nič, to je, máme popruh, potom len prejdeme okolo stromu a týmto to bude vlastne takto sťahovať. Ten strom, nič zložité. Takže len prejdeme dokola. Tak toto nám bude sťahovať ten strom. A tu máme potom ešte karabinku, uzlíky, ako vidíte, podľa toho, či budeme si skrátiť chceť, alebo potrebujeme niečo dlhšie, tak uvidíme. A to isté ideme spraviť na druhom strome. No a už to máme na obidvoch stromoch. A teraz si pôjdeme už len zavesiť ten hamak. Takže priatelia, keď už máme popruhy pripevnené, môžete si to potom posúvať vyššie, nižšie, ako budeme potrebovať. Keď máme tieto uzlíky ešte a karabinku, takže výhoda, že môžeme si to skracovať aj nimi. Čiže zavesíme hamak takto, aby sme boli potom aspoň pol metra nad zemou, a to isté ideme spraviť na druhom strome. Priatelia, a zavesíme si aj na druhej strane hamak. Takže priatelia, hamak sa na nás usmieva a teraz ho len treba vyskúšať. Idem na to. To je ono. Uvidíme. Takže ja už tu ostanem a ty pokračuj. Možno ešte kúsoček vyššie ho dáme, ale inak fajn. A teraz si pôjdeme ukázať druhý spôsob. To je príjemné, hudba. A dá sa to použiť ako aj hojdačka. Doporučujem vám to. Takže priatelia, a hovorím, vidíte, tu máme tie uzlíky, ako sme hovorili, a môžete si ich spraviť koľko chcete. Stačí klasicky, takto len prejdete, aby ste zatiahli, a vidíte, by sme mali ďalší uzlík na karabinku. Takže tých si môžete porobiť koľko chcete, alebo tie popruhy dať vyššie na strome. Takže to sú také rôzne spôsoby. Priatelia, teraz si pôjdeme
zavesiť tento menší hamák. Ako vidíte, tu už je maximálne rozpätie medzi stromami je 3 metre, čiže musia byť bližšie tí stromy. A tu je už nosnosť iba 110 kg. A tu už nemáme tie popruhy, iba také lanka, a to si tiež ukážeme, ako zavesiť v tom prípade. Takže tu máme dve lanka. Žiadne tie popruhy sú tu není, ale to nevadí. Teraz si pôjdeme ukázať, ako zavesiť hamak len s týmito lanami. Pri niektorom hamaku, priatelia, môžete mať len čisto takéto lanko, nič iné, takže nevadí, ukážeme si tuto, si ho dáme takto na polovicu a spravíme si taký sťahovací, samozrejme, aby nám to sťahovalo ten strom, takto vidíte. A dáme to okolo stromu. A máme to tu takto prichytené. A zase to isté pôjdeme spraviť na druhom strome. Teraz uviazneme aj druhú stranu. A keď nemáme tie karabinky, tak si môžeme spraviť klasický úzol. Takýto dáme, prejdeme cez to. Toto ešte takto raz prejdeme. A tu spravíme normálne úzol. Ja nezatiahneme. Ten úzol nám bude držať. Dobre. A priatelia, keby náhodou máte karabinku alebo čo, tak si môžete porobiť na tom lanke rôzne tie uzlíky, ako sme hovorili. Môžete si spraviť tu na konci uzlík, stiahnuť a spraviť aj tri hore. A vlastne keď máte karabinku a tie uzlíky, tak by to bolo vlastne robené ako na hento, keď si dáme karabinku a už si to len pripevníme na karabinku a máte to robené. A tiež by ste mali viacej tých uzlíkov, dajme tomu aj tu, takže by sme mali ešte aj tuto, by sme si spravili, dajme tomu uzlík, a vidíte, máme viacej. Podľa potreby by sme si. A máte to aj ono, takže keď si kúpite nejaké karabinky, takže to budete mať také jednoduchšie. Takže priatelia, už máme aj druhý hamak zavesený a teraz si pôjdeme ešte ukázať nejaký prístrešok alebo celtu, ako zavesiť nad hamak. Takže priatelia, a teraz sa spolu pôjdeme naučiť super uzle, ktoré sa nám budú hodiť na zavesenie tarpu alebo celty nad hamak, aby na nás nepršalo. Tak poďme na to.
Priatelia, a teraz sa spolu naučíme taký sťahovací uzol, ktorý sa vám bude hodiť pri stavbe prístrešku alebo hoci čoho, alebo keď budeme chcieť si spraviť prístrešok z toho tarpu na ten hamak. Takže tu máme krátky koniec, len obmotáme okolo stromu. Necháme si troška vôle. Toto si dáme takto cez ruku. Tu máme takto, spravíme raz. Tak to má, držíme tieto konce, spravíme túto takúto slučku. Tuto prehodíme túto slučku cez toto a stiahneme. A máme tu sťahovací úzol, ktorý bude držať a nepustí, keď budeme naťahovať ten tarp. A pri rozviazovaní jednoducho stačí zatiahnuť toto a máme to rozviazané. A potom, keď máme na tom prvom strome ten sťahovací úzol, to nám drží, teraz pôjdeme k druhému stromu, na ktorý potrebujeme natiahnuť to lano. Tak to spravíme. A tuto si spravíme tiež taký zaujímavý úzol. Proste priložíme sem. Takto si ho tu zafixujeme. A prejdeme stredom raz. A dva. Tak. A tuto spravíme klasický úzol. A stiahneme. A máme tu tiež taký podobný sťahovací úzol. Môžeme si dotiahnuť, ako potrebujeme. Viac a menej, ako potrebujete. A drží. Na to, aby to bolo natiahnuté, perfektné. A môžete povoliť, vidíte, keby ste menej potrebovali, takto potrebujeme natiahnuť. Natiahneme.
Priatelia, teraz sa spolu naučíme uzol prusik, ktorý sa nám bude super hodiť pri pripevňovaní toho tarpu nad hamak. Takže máme len kúsok lana, tuto si ho môžeme na konci urobiť uzlík. Klasický uzlík. Dobre. A tu si proste dáme takto a len prejdeme jedenkrát, druhýkrát a môžeme tretíkrát prejsť. Tak si to usporiadame a len zatiahneme. Tak a máme prusik. Výhoda tohoto je, že takto môžete pohode si nastavovať s ľahkosťou ako chcete, ale proste keď pôjdete tuto, tak to je, ide veľmi ťažko. Keď to máte natiahnuté, skoro to vôbec nejde. Takže ja to vám na to stiahnutie úplne stačí. To by ste sa museli úplne zaprieť, aby ste to pohli. Ale potom takto v pohodičke s ľahkosťou si môžete ponastavovať, ale takto vám to potom bude držať, keď budete ťahať. Normálne by som sa asi na to zavesil. Ale potom stačí len. Takže to si spravíme na jednom konci, môžeme na druhom a tu potom si ponaťahujeme ten tarp. Takže priatelia, my sme si to tu natiahli, ak sme si to tam ukazovali na tej nižšie, alebo tuto by sa to zle ukazovalo. Máme to tak spravené, ak sme si to tam ukazovali. Tu máme tie prusiky, ako vidíte, takisto zaviazané. A teraz si to len natiahneme cez ten prusik. A môžete buď takto, alebo sa zastá potom aj tak na... tieto hrany tak na koso to dať, ale ako kto vyhovuje. My si dneska ukážeme takto. Takže môžeme si to buď na karabinku zapnúť. Alebo ešte si ukážeme jeden spôsob, keď by sme nemali karabínku. Priatelia, keby nemáte karabínku, tak nič sa nedieje. Stačí nám nejaké drievko. Prepcháme si cez to uško. Tuto si dáme takto. A na konci si dáme drievko. Takto. A len zatiahneme. A máme pekne ten prusik, sa dá natiahnuť a drží nám to. A už máme tarp zavesený. Takže priatelia, ja som to tu nejako upevnil, aby to ako tak vyzeralo. Potom by sa, keby náhodou prší, tak je dobre si to pripevniť viacej, aby to malo taký pekný sklon, aby tá voda sa vám tu nedržala, ale pekne stekala
steká, ale mne sa to už nechce pripevňovať, lebo aj tak to budem dávať dole. Ale to už by ste sa s tým vyhrali. Takže priatelia, my sme dokončili to naše hamakové miestečko. Niečo sme sa dneska spolu naučili, nejaké tie uzle a ako sa dá zavesiť tá hamaka, rôzne spôsoby. Je toho strašne veľa, ale človek keď to používa, na to príde aj sám. Ono, tie uzle, čo sme si dneska mu ukázali, to si môžete hoci ako zaviazať, lenže tieto sú výhoda, že sa ľahko dajú rozviazať, keď sa niečo stane, nemusíte toľko to rozmotávať. Ale však záleží na každom. My sme vám dneska ukázali nejaké také základné uzle, také výhodné, čo sa dajú, a dúfam, že sa vám to páčilo. A ak áno, tak samozrejme nezabudnite čo? Nezabudnite, priatelia, olajkovať toto video, napísať komentár a tí, ktorí ešte stále neodoberáte, sa prihláste na odber tohto kanála. A to by bolo asi všetko, priatelia, a vidíme sa potom na budúce pri nejakom peknom videu z prírody. Čaute! Čaute!